Je útorok 17. september, pripravili sme najnovšie správy v slovenskom jazyku. Vitajte. V Sriemskych Karlovciach, ktoré sú pekným a pre staropazovčanov aj blízkym turistickým miestom, sa dnes v budove obce konalo stretnutie, na ktorom sa zúčastnil aj minister kultúry Nikola Selakovič. Spolu s predsedom Sriemskych Karloviec Dráženom Ďurdičom a ďalšími prítomnými predstaviteľmi obce hovorili spolu na tému obnovy a rozvoja Sriemskych Karloviec a ako pre RTV Stará Pazova povedal minister Selakovič, tento projekt bol formovaný na základe osobitého zákona o Sriemskych Karlovciach, ktorý schválilo Národné zhromaždenie Srbska pred 3 rokmi. Na zasadnutí hovorili o dynamike obnovy a rozvoja v roku 2024 a o vypracovaní programu obnovy a rozvoja na rok 2025. Prvým krokom bude obnova fasád na ulici Patriarcha Rajačiča. Ako Selakovič uzavrel, takéto stretnutia sa budú konať aspoň raz za 3 mesiace. Najbližšie je naplánované na začiatok decembra a touto obnovou sa Sriemske Karlovce stanú ešte atraktívnejším miestom pre turistov. Kvôli veľkým zrážkam v niektorých častiach Európy odborníci upozorňujú na historicky vysokú hladinu Dunaja a preto sa Budapešť pripravuje na najväčšie záplavy tohto 10-ročia. Za 3 dni hladina Dunaja pri Starých Bánovciach vzrástla o 80 cm. Ako pre RTV Stará Pazova povedal Bánovčan Marko Prodanovič, v našej oblasti môže byť kritické ústie Sávy do Dunaja. Podľa jeho odhadu hladina vody stúpne asi o 2,5 metra, ale máme miesto prijať všetku tú vodu a nie je tu miesto na pesimizmus. Ako ďalej komentoval Prodanovič, v štátoch, kde došlo k záplavám, išlo o územia popri prívalových riekach. Napríklad vo Viedni má Dunaj inú šírku a iné oscilácie než u nás. Tu je Dunaj dosť široký a je priestor, aby sa trochu voda aj vyliala. V Bánovciach bola po záplavách v roku 2010 vybudovaná regulácia, preto táto oblasť je dosť chránená od nepriazne Dunaja. Podľa odhadov podniku Srbia vode, vrchol stavu hladiny sa očakáva medzi 24. a 26. septembrom. Našťastie leto bolo príliš horúce a korytá riek boli plitšie, preto zodpovední neočakávajú väčšie problémy. Dôležité oznámenie pre všetkých občanov staropazovskej obce. Kvôli väčším prácam na zámene 5 vodovodných batérií na vodnom uzle Batajnica, ktoré bude vykonávať spoločnosť Transport Gas Srbia, nastane dočasná odstávka prívodu plynu, a to od útorka 24. septembra od 1 hodiny v noci do piatka 27. septembra do 23. hodiny večer. Znamená to, že bez plynu ostanú obývané časti Starej Pazovy, Novej Pazovy, Vojky, Krneševiec, Golubiniec, Bežky, Nových Bánoviec, Starých Bánoviec, Belegišu, Surduku a všetky priľahlé priemyselné zóny. Bez plynu od 24. septembra po 27. september a všetky bližšie informácie získate na číslach 022 313 314 alebo 314 315 alebo 0800 31 31 33. Ešte oznámenie z elektrodistribúcie. Zajtra v čase od 9. do 14. hodiny ostane bez elektrickej energie celý Surduk. Pri príležitosti zaznamenávania Dňa oddelenia pre mimoriadne situácie ministerstva vnútra Srbska a oslavy Dňa záchranárov hasičov, oddelenie pre mimoriadne situácie v Sriemskej Mitrovici do 19. septembra realizuje verejné ukážkové cvičenia, organizuje edukácie pre deti a takticko-technické zhromaždenia na území Sriemu. Čo sa týka Starej Pazovy, zajtra o 10. hodine hasiči pripravia verejné ukážkové cvičenie vo výškovej budove na ulici Cyrila a Metoda. O deň neskôr, o 9. hodine pred hasičským domom, bude prebiehať ukážkové cvičenie s edukáciou pre deti. Tieto aktivity sa uskutočnia s cieľom ukázať, akí sú hasiči, záchranári, pripravení rýchlo a účinne reagovať v prípadoch, v ktorých môže byť ohrozený život človeka a jeho majetok, predstavia svoje špeciálne vybavenie, bude priestor na rozhovor s nimi a zvedavé otázky, na čo sa vždy tešia najmä tí najmladší, ktorí budú mať aj možnosť vyskúšať si, ako sa sedí v kabíne záchranárskeho auta.
V rámci týždňa Solidarity, ktorý sa zaznamenáva v celej krajine, aj Červený kríž obce Stará Pazova organizuje akciu s názvom Solidárnosť na Delu. Vyzývajú sa všetci občania, ktorí sa môžu zapojiť, aby darovali potraviny, oblečenie, obuv, čistiace a hygienické prostriedky, posteľné obliečky, deky, uteráky, všetko to, čo môže pomôcť tým, ktorí to nemajú. Z Červeného kríža vyhlásili, že najviac potrebujú čistiace a hygienické potreby a zimnú obuv. Upozorňujú, že potraviny musia byť konzervované s dlhšou záručnou dobou, oblečenie a obuv čisté bez poškodení. Balíky pomoci môžu občania nosiť denne do priestorov Červeného krížu do parku v Starej Pazove počas pracovných dní od 15. do 17. hodiny a v sobotu od 9. do 11. hodiny. Po letnej pauze prvý koncert vážnej hudby, ktorý organizuje Stredisko kultúry Stará Pazova a Ľubinko Lazič, sa bude konať zajtra v predsále divadla so začiatkom o 20. hodine. Publiku sa predstaví klaviristka Nina Botičová, na kontrabase Stefan Ekmedžič a ako host vystúpi Radko Borovac. Streda polooblačná, do obeda prevaha slnka, po obede viac oblakov, teploty príjemné od 14 po 22 stupňov a slabúčky vietor bude mať premenlivý smer. Meninová rubrika, mužské mená v týchto dňoch, dnes Drahoslav, zajtra Radomír. Blahoželáme. Utorkové správy končia a v rovnakom čase sa prihlásime opäť zajtra.